My máme indíciu. Les má ku mne blízko. Aj vy máte blízko ja som rozumela, dnes máš ku mne blízko. Les. Les. Na čo už ja hneď nemyslím. A tom a Marian má napísané pes má ku mne blízko. Tak to úplne mení situáciu. Mohol by to byť pokojne herec. Poď ďalej. Aj seriály Hranica napríklad by mohol byť. Vážne? Mm-hmm. Ak mi povieš, kedy sa narodil, tak Marian urobí tri kotrmelce. Ale ty budeš žinienka. Inkognito. Pondelok o 21.40 na Jojke.